Vítajte pri dnešnom podcaste. Dnes sa pustíme do témy, ktorá rozdeľuje ľudí už roky. Poistenie. Niektorí z nás ho berú ako istotu, iní ako zbytočný výdavok. A možno patríte medzi tých, ktorí si hovoria, na čom je poistenie? Aj tak sa mi nič nestane. Poďme sa na to pozrieť z oboch strán. Najskôr z tej kritickej, prečo sme často proti poisteniu, a potom z pohľadu, čo nám v skutočnosti prináša. A na záver sa zamyslíme, či má alebo nemá zmysel ho mať. Volám sa Zuzana Síkorová. Som sprostredkovateľkou finančných produktov poisťovne Unika a snažím sa vám ľudskou rečou priblížiť, aké je dôležité byť finančne gramotný a zmeniť pohľad na zabezpečenie života. Musíme sa starať o svoju budúcnosť sami, pretože štát nám nepomôže. Čím skôr to pochopíme, tým skôr si dokážeme budúcnosť zabezpečiť a byť na ňu pripravení. Najskôr sa pozrime na argumenty proti poisteniu. Začneme najčastejšími dôvodmi, ktoré ľudia uvádzajú, keď hovoria o poistkách. Prvý argument. Poistenie je drahé. Ľudia majú pocit, že každý mesiac alebo rok odchádzajú peniaze a nič za to nedostávajú. V porovnaní s inými výdavkami, ako je jedlo, bývanie či dovolenka, sa poistenie javí ako niečo, čo neprináša žiadnu okamžitú radosť. Samozrejme, kúpiť si Ferrari určite poteší viac. Otázkou je, aký úžitok okrem dopamínu to prináša. Druhý argument. Aj tak mi nič nevyplatia. Možno ste to už počuli. Poisťovne hľadajú výnimky, paragrafy, malé písmenká, len aby sa vyhli plneniu. Tento pocit nedôvery je veľmi rozšírený. Tu je otázkou, či vôbec vieme, čo naša zmluva obsahuje. Pretože mať poistku a byť poistený sú dve odlišné veci. Mnohokrát sa domnievame, že uzavretím poistky sme poistení úplne na všetko. Nie je to však pravda. Tretí argument. Radšej si našetrím sám. Pre mnohých je jednoduchšie odkladať si peniaze na vlastný účet alebo do obálky a vedieť, že v prípade problému siahnu na svoje úspory. Ak viete ušetriť, skvelé. Ale ruku na srdce. Už ste niekedy šetrili a niečo vás ohúrilo a bolo po rezerve? Štvrtý argument. Mne sa nič nestane. A to je klasika. Cítime sa zdraví, šoferujeme opatrne, máme dobrý životný štýl a veríme, že nás nečakajú žiadne veľké problémy. Tieto dôvody znejú logicky a veľa ľudí im verí. Ale poďme sa teraz na každý z nich pozrieť bližšie. Poistenie je drahé. Áno, poistka niečo stojí. Opýtam sa vás. Čo je drahšie? Pár desiatok eur mesačne alebo 100 000 eur v prípade vážnej nehody či choroby? Často až konkrétne príklady ukážu, aký je rozdiel medzi investíciou do poistky a rizikom, ktoré nesieme na vlastných pleciach. Jeden príklad za všetky. Klientka uvažovala o zrušení havarijnej poistky, keďže jej auto malo už 12 rokov. Nemala však čas, tak to stále odkladala. Prišiel deň a poistná udalosť. Cyklista vyletel spoza vysokého múru do vodičovej strany vozidla. Narazil si hlavu, bol otrasený, ale prežil. Polícia incident vyšetrila a vinníkom bol cyklista. Vinník však zatajil, že má poistenie zodpovednosti z domácnosti, z ktorého je možné takúto škodu riešiť, a navrhol klientke 400 eur na opravu. Klientka však mala havarijnú poistku a preto si dala auto opraviť v zmluvnom servise. Cena opravy 3900 eur.
Keby nemala havarijné poistenie, musela by všetko uhradiť. Takto to uhradila poisťovňa. Čo si myslíte teraz? Má havarijné poistenie zmysel? Poďme na ďalší argument. Aj tak mi nič nevyplatia. Je pravda, že kedysi ľudia mali skúsenosti, ktoré ich odradili. No dnešné poisťovne sú pod prísnym dohľadom zákona a štatistiky hovoria jasne. Väčšina poistných udalostí je reálne preplatená. Áno, môžu nastať výnimky, ale to je dôvod, prečo treba rozumieť svojej zmluve a pýtať sa na detaily. Viete, čo máte vo svojej zmluve? Verím, že po vypočutí tohto podcastu sa do tých svojich zmluv naozaj pozriete. Radšej si našetrím sám. Sporiť je určite dobré, ale predstavte si, že si odkladáte 100 eur mesačne. Za rok je to 1200 eur. A teraz si predstavte, že zajtra dostanete účet na liečbu alebo opravu auta vo výške 15 000. Koľko rokov by ste museli sporiť, aby ste to mali našetrené? Poistenie je tu práve na to, aby sme mali finančnú ochranu hneď, aj keď sme ešte nestihli nič našetriť. Argument mne sa nič nestane. Tento argument je asi najľudskejší, lebo nikto z nás nechce myslieť na nehody, úrazy či choroby. Lenže život je nepredvídateľný. Koľko ľudí poznáme, ktorí mali pocit, že majú všetko pod kontrolou, a zrazu prišla udalosť, ktorá im zmenila život. Poistenie je v podstate plán B. Nie preto, že by sme si prijali, aby sa niečo stalo, ale preto, že vieme, že sa niečo stať môže. Tváriť sa, že smrť alebo choroba neexistujú a nehovoriť o tom, neznamená, že nás obídu. Preto je dobré byť pripravený. Keď sa nad tým zamyslíme, poistenie nie je o tom, či ho chcem alebo nechcem. Je to o tom, či si dovolím riskovať, že v prípade problému ostanem úplne sama alebo sám. Je to podobné ako s hasiacím prístrojom doma. Väčšina z nás ho nikdy nepoužije, ale keby náhodou horelo, môže to byť jediná vec, ktorá zachráni náš dom. Poistenie funguje rovnako. Je tam pripravené zasiahnuť, keď príde kríza. A je len na nás, či si povieme, zvládnem to sám, alebo si radšej zaplatíme, aby tam bol niekto, kto nám v kritickej chvíli finančne pomôže. Poistením si v skutočnosti kupujeme peniaze na chvíle, keď sa vyskytne problém. Pár slov na záver. Poistenie je téma, ktorú často odkladáme. Myslíme si, že je zbytočné, že nás sa problémy netýkajú, alebo že je to len ďalší výdavok navyše. Ale keď sa na to pozrieme realisticky, je to jeden z mála nástrojov, ktoré dokážu ochrániť nás a naše rodiny pred finančnými následkami udalostí, ktoré si nevieme naplánovať. Nie je to o tom, či je poistenie dobré alebo zlé. Je to o tom, aké riziká sme ochotní niesť sami a ktoré radšej prenecháme poisťovni. Takže má zmysel uzavrieť poistenie? Podľa mňa áno. Nie preto, že by sme sa mali báť budúcnosti, ale preto, aby sme ju mali istejšiu, pokojnejšiu a boli na ňu pripravení. Život ma naučil, že finančná negramotnosť nás privádza k rozhodnutiam, ktoré nám škodia. Míňať peniaze na veci, ktoré nám robia radosť, je fajn. A čo potom, keď ich bude nedostatok? Čo nám urobí radosť? Vtedy si budeme želať mať niekoho, kto nám pomôže problém zvládnuť. Poviem príklad z môjho života. Moja finančná gramotnosť bola zlá. Aj to je dôvod, prečo som dnes sprostredkovateľkou poistenia. Chcela som sa vzdelávať pre vlastné dobro aj v tejto oblasti. Dnes je oveľa dôležitejšie byť finančne gramotný, ako to bolo pred časom.
Pozrime sa na to z tejto strany. Poviem taký príklad z môjho života. Celé roky som brala ako krivdu, že moje zdravotné problémy s trávením mi nedovolia užívať si jedlo ako ostatným. Videla som to tak, že mnohé moje kamarátky jedli hlava nehlava a nič im nebolo. No ja som mala obrovské problémy, keď som nebola v stravovaní disciplinovaná. Dnes to vidím takto. Som vďačná, že mám ručnú brzdu v prejedaní sa hlúposťami a udržím si zdravie, menej míňam na jedlo, ktoré vlastne nepotrebujem a ani mi neprináša zdravie. Čo som tým chcela povedať? Povedzme si úprimne. Konzumujeme priveľa všetkého. To nám narúša harmóniu a zdravie a musíme míňať veľa finančných prostriedkov na liečbu kadečoho. Nehovoriac o tom, že si kupujeme a míňame veľa peňazí na veci, ktoré nám urobia 5-minútovú radosť. Keby sme sa k sebe správali s láskou, boli by sme zdravší a mali by sme dostatok financií na zabezpečenie budúcnosti. A že to budeme všetci potrebovať, je jasné. A keď sa uskromníme aj v iných oblastiach, náš život bude jednoduchší, zabezpečený a nebudeme riešiť, či máme dosť peňazí, keď príde problém. Teraz sa ešte skúste na chvíľu zamyslieť. Čo by sa stalo, keby zajtra prišla situácia, ktorá by zmenila váš život? Úraz, choroba, nehoda. Mali by ste dosť vlastných zdrojov, alebo by vám padla vhod pomoc poisťovne? Poistenie nie je o tom, že sa bojíme budúcnosti. Je o tom, že ju chceme zvládnuť s istotou a pokojom. Preto si položte jednoduchú otázku. Aké riziko si chcem nechať sám a ktoré radšej prenechám poisťovni? Rozhodnutie je na vás. Ale možno práve dnes je ten správny čas začať o poistke uvažovať inak. Ak vám tento podcast pomohol pozrieť sa na poistenie inak a radi by ste sa o tom porozprávali, napíšte mi. Rada vám vaše otázky zodpoviem. Majte pekný deň.